Ahojte milí priatelia, dnešná séria sa bude volať Ako žiť šťastný život. Takto sebavedomo sa nazýva moje video. A dneska by som chcela zdieľať jednu techniku, ktorá mi veľmi pomohla, keď som si prechádzala syndromom vyhorenia, lebo súčasťou syndromu vyhorenia je strata samého seba, pretože tak dlho robíme niečo, čo nechceme a žijeme život, ktorý nie je náš, až vlastne stratíme samých seba. A musím povedať, že je to jedna z najbolestnejších skúseností mojho života, pretože môžeme stratiť v živote veľa vecí, ale podľa mňa stratiť samého seba je najhoršie, pretože je toto jediné, čo máme celý život, seba. A toto video je inšpirované Teal Swan, čo je taká mentorka, mysliteľka, duchovný sprievodca a týmto by som jej chcela dať kredit, lebo toto video mi veľmi pomohlo. A bolo to v čase, kedy som bola vlastne veľmi stratená. Trávila som v práci aj 80 hodín týždenne, a nemala som vlastne čas na nič iné. A súčasťou tohto videa budú otázky, ktoré je dobré si položiť, keď chcete nájsť svoje hodnoty. Pretože hodnoty, naše vlastné, tie, ktoré sú pre nás tie najdôležitejšie, sú kľúčom k tomu šťastnému životu. A ja som si teda ešte tu priniesla zošitok na pomoc, ktorý si vezmem, kde mám všetky otázky, aj keď to bude aj také spontánne, ale aby som na niečo nezabudla. A prvá otázka je, kedy v živote som bol najšťastnejší a prečo? V akej chvíli, čo som vtedy robil, čo som vtedy cítil. A čo veľmi odporúčam je si tieto otázky aj napísať a napísať si k tomu odpovede, lebo nikdy to, čo si iba myslíme alebo prežívame, nie je tak silné ako to, čo si napíšeme. A celkovo písanie denníka alebo takého občasníka je niečo, čo najviac odporúčam, ak máte nejaké ťažké obdobie, pretože takéto spontánne písanie, keď začnete písať vlastne to, čo cítite a čo si myslíte, je strašne liečivé, môžete sa k tomu aj vracať. A vlastne častokrát sa stane, že tam napíšete niečo, čo by ste si ani nemysleli, že je pravda alebo že máte v sebe. Takže, kedy som bol najšťastnejší a prečo? A skúste si k tomu aj napísať, ako ste sa cítili, čo bola tá hodnota vtedy, v tom momente, ktorá vás robila šťastným. A tak sa nad tým akoby zamyslieť, že prečo to bolo pre vás dôležité. Takže to je prvá otázka. Ďalšia otázka je, kedy som cítil alebo cítila najväčší zmysel. Kedy, v akom momente mi život dával zmysel. A čo som vtedy robil. Potom ďalšia otázka je, čo ma teraz v túto chvíľu robí najviac šťastným. A ak máte ťažké obdobie a neviete prežívať tú emóciu toho šťastia alebo spokojnosti, tak dobrý taký ukazovateľ je tiež, že čo mi dáva energiu. Kedy vlastne cítim, že som viacej energický, že sa mi vlieva taká iskra do života, alebo sa cítim taký plný energie. Čo mi teraz chýba v mojom živote? Čo mi chýba úplne najviac? Ďalšia otázka je, na čo zo svojho života som najviac pyšný alebo pyšná, kedy som bol na seba najviac pyšný, čo som vtedy robil. Čo by som robil, keby som bol moje ideálne ja. Alebo môžete si tiež napísať otázku alebo položiť, ako by vyzeral môj ideálny život, keby nezáležalo na peniazoch, na okolí,
na nikom inom, iba na sebe, keby ste sa mohli zajtra ráno zobudiť a žiť život, ktorý by bol úplne ideálny, v ktorom by ste boli šťastní, ako by ten život vyzeral. A posledná otázka je, čo by ma spravilo najviac pyšným a čo by najviac môjmu životu dávalo zmysel v budúcnosti, alebo ešte je dobrá otázka, čo naozaj chcem. A táto otázka, čo naozaj chcem, je taktiež kľúčom k autenticite, k nejakému spojeniu so samým sebou. Vždy sa pýtajte samých seba, čo naozaj chcem. A myslím si, že vlastne to nájdenie tých hodnôt je strašne dôležité, lebo keď ja som si robila toto cvičenie, tak to bolo veľmi úsmevné, pretože som vlastne zistila, že ja trávim väčšinu svojho života a dávam väčšinu svojej energie do práce, ktorá vôbec nie je moja primárna hodnota. Mojimi hodnotami bolo napríklad duchovno, sloboda, rodina, priatelia a vlastne tá práca mi zaberala 80% môjho života a zistila som, že vlastne to ani nie je nejaká moja hodnota, ktorú chcem v živote pestovať. Samozrejme, rada by som robila niečo zmysluplné, niečo, čo ma baví, ale že nie je to esenciálne, tá moja skutočná esencia, čo vlastne chcem v živote robiť. A bolo to pre mňa úplne mind-blowing, lebo som bola taká, že tak ja som proste väčšinu času svojho života v tej práci a nedáva mi to ani zmysel. Aj keď samozrejme práca lekárky je naplňujúca, lebo pomáhate ľuďom. Nehovorím, že ma to nebavilo, ale bohužiaľ teraz je to nastavené tak, že keď ste lekárom a hlavne mladým, tak v práci trávite väčšinu času a ja som proste si napísala tieto moje hodnoty a som si povedala, že takto žiť nechcem a že chcem byť proste môjim pravým ja a keď mám žiť naplnený život, tak ho musím žiť inak. Takže dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak sa na to budete cítiť, tak kľudne mi napíšte do komentárov, aké sú vaše hodnoty. Celkom som na to zvedavá a ďakujem, že ste si pozreli toto video. Majte sa krásne.